Už mať intro. Čau, zdravím vás u nového videa. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Hans a na tomhle kanále dokumentuju svoji cestu jakožto digitální nomád. A aktuálně se nacházíme v Da Nangu, krásném přímořském městě ve Vietnamu. Můžete si všimnout, za náma je moře, takže máme krásný pozadí. Dneska to bude něco trošku jiného než obvykle. Nebudem natáčet vlog, ale je tady se mnou Fanda. Nazdar. A pojmem to jako takový rozhovor. Fanda už jako digitální nomád funguje řadu let, takže ho tady vyspovídám. Připravil jsem si nějaké otázky a schválně uvidíte i pohled někoho jiného, kdo třeba cestuje takhle na delší dobu, velkou část svého života teďka. V podstate áno, posledné roky som takto v zahraničí. Veľmi málo navštevujem napríklad Európu. Hej, že naozaj iba možno mesiac, dva do roka, že sa snažím byť mimo Európy. A posledné roky cestujeme hlavne po Ázii. Takže možno sa pýtať, som zvedavý, čo si pre mňa pripravil, lebo tak viem, možná na začátek řekni něco o sobě, aby lidi vůbec věděli, kdo seš a co tady děláš. No, čo by som ti povedal? Som človek, ktorý podobne ako ty začal ako programátor. Programoval som roky vlastne v Čechách, v Prahe, kde som sa presťahoval po nejakom teenage období, keď som chodil do školy. Keď sme chodili do školy, tak som mal nejaké ohňové show, takže som bol viac tak umelecký založený, viac ma lákal nočný život, hej, vystupovali sme s ohňovkami a tak. Potom to došlo do momentu, kedy už nás dosť ľudí poznalo, hlavne v Bratislave, takže som strátil dosť súkromie, nemohol som moc chodiť do reštaurácií alebo do kaviarní alebo do klubov si sadnúť s niekým. Som poznal všetkých, kto kde robil, vieš, takže prichádzaš o to súkromie. Byl si taková celebrita vlastne. Asi by som to úplne nedefinoval ako celebrita, ale povedzme, že tým, že vlastne tráviš štvrtky, piatky, soboty na diskotékach, kde tráví čas dosť ľudí, tak ťa postupne spoznávajú, hej, a fotia sa s tebou a tak ďalej. Takže je úplne bežné, že keď pravidelne navštívuješ pracovne nejaký klub, tak ťa poznajú všetci barmani, poznajú ťa vlastne celý manažment a tak. Jasne. Takže to bola taká prvá vec, kedy som si uvedomil silu súkromia, k čomu sa dostaneme možno neskôr, ale presťahoval som sa práve do Prahy a začal som úplne že od nuly. Normálne som sa zamestnal, že v bagetérke Bulvár na Kruhači v Dejviciach a robil som bagety určitý čas a následne som pracoval ako človek, čo predával SIM karty pre Vodafone až tak. Proste som si to nejak naškaloval a som sa dostal k testovaniu a programovaniu. Čo vlastne bol aj ten dôvod, prečo sa venujem tým veciam, čomu sa venujem teraz. Čiže ten background mám taktiež podobne v rámci tých technológií ako automatizačný expert, vývojár v rámci Javy a Selenia. A s tým, že vlastne počase, jak som robil aj pre povedzme nejaké banky, tak som sa troška zaujímal o to, ako fungujú financie, ako funguje fiat, čiže klasické meny, ako máš čo ja viem, českú korunu, euro, hej, dolár a proste, čo je na pozadí. Vždy ma zaujímalo, že prečo tí ľudia, čo sú tak strašne bohatí, čo je za tým a ako si môžu dovoliť cestovať, hej, to bol strašne môj akože veľký sen predtým a v podstate až to viedlo k tomu, že veľmi nerád som po mojej skúsenosti práve z tej predajne na Vodafone, kde som predával SIM karty a tak veľmi nerád som komunikoval s ľuďmi a celkovo predával, hej, lebo viem, že veľakrát si ľudia práve prispôsobili situácie tak, ako sa im to hodí a nebol som úplne stotožnený s tým, že by som to mal robiť celý život, čiže ma zaujal trading, hej, lebo čo iné okrem tradingu môžeš robiť takto, čiže som spojil automatizáciu, trading, čiže teraz v podstate cestujem, venujem sa podobným veciam, takže k môjmu backgroundu asi by som povedal takto s tým, že momentálne, jak som ti spomenul, cestujeme po Ázii, hlavne teda Thajsko a Vietnam, čo sú veľmi populárne destinácie pre mnohých cestovateľov a preto sme aj teraz v Da Nangu, lebo určite si všimol medzi youtubermi, je veľký boom v rámci Da Nangu. Tak mňa zaujímalo, čo na tomto mieste dokáže byť tak strašne super a crazy, že to začalo likvidovať thajský turismus a že všetci sa práve presúvajú do Da Nangu. Taky jsem viděl Da Nang na sociálních sítích právě, že dřív jsem ho vůbec neznal a pak všichni jako je tohle nejlepší místo pro digitální nomády a bylo to na vrcholu mýho bucket listu. Jako Da Nang, Hoi An, Bangkok a Bali. A musím říct, jako, že ten hype je reálnej a mega se mi tady líbí. Takže myslím si, že to není vyhypovaný jen tak náhodou, že to dává fakt smysl a
Pak natočím ještě nějaký video přímo o Da Nangu. Ukážu vám, jak to tady vypadá všechno, takže to si necháme asi na jindy. Tak jo, my pokračujeme. A co byla vlastně úplně první destinace, kterou si navštívil? A tím myslím jako digitální nomád, ne jako že si jel jenom tak někde cestovat do Thajska nebo něco. Ale je to v celku zradné, lebo jak som si spomenul tie ohňovky, tak my sme boli, čo vieme, aj na Zrče v Chorvátsku nejak mesiac, dva alebo takto. Ale ak rátam taký ako prvý kultúrny šok, hej, čo bol, tak to pre mňa boli dve krajiny, ktoré by som asi spomenul, hej, a kde som sa zdržal povedzme dlhší čas a to bol Paraguaj a Egypt, hej. Paraguaj. A aj keď akože predtým som bol napríklad v Dubaji, lebo z Dubaja som letel do Paraguaja, ale tam mi to neprišlo až tak veľmi, že kultúrny šok alebo niečo, ale taký prvý moment, ako riešiš v nejakej inej krajine viacero vecí, že nie iba ako ideš a pozrieš si, ale čo viem, navštíviť zubára alebo povedzme a riešiš nejaké papiere, dokumenty, tak Paraguaj a Egypt sú dva také milestony, hej, dva také momenty v mojom živote, kedy a naozaj som uvažoval. Aj to Česko, hej, aj keď je to podobné ako Slovensko a možno si povieš, že ako však si Slovák v Čechách, hej, že čo tam riešiš. Ale z hľadiska Českej republiky ty si považovaný ako hociaký iný európsky cudzinec. To znamená, že aj keď v Čechách si vybavuješ, čo viem, prechodný pobyt, alebo chceš začať podnikať, alebo dokonca si pamätám, jak som spomenul s tým zamestnaním, tak som mal veľký problém vtedy, alebo sa bavíme naozaj dobe, možno, ja neviem, 15 rokov dozadu, tak som mal problém v Čechách, aby ma niekto zamestnal, lebo sa báli, že som z inej krajiny, že som predtým nepracoval ešte v Čechách, že oni budú ma musieť zaregistrovať a takto. Takže ono je to u mňa taká splať, že v Čechách to bolo prvé zamestnanie, hej, kedy fakt som mal problém, alebo napríklad... To se jako divím, že jsi měl problém, protože třeba ta jazyková bariéra a tady to všechno jako tam není a vím, že jakoby některý zahraniční pracovníci třeba u nás ve firmě jako bojují s tím, že občas potřebují češtinu na nějaký věci a... Hej, akože ja si myslím, hej, bavíme sa asi zhruba 15 rokov dozadu, kedy viacero ľudí až tak necestovalo ako teraz a ja si myslím, že nejaká firma nechcela na seba plútať pozornosť nejakého finančaku alebo niečo, takže nechceli byť tí, čo ohlasujú a registrujú ma na zdravke, vieš, a na týchto základných veciach. Čiže prvý moment boli určite Česko a prvé zamestnanie. Aj napríklad, keď rieši zmluvu, že oni chcú po tebe bankový účet, ale ty ideš do banky a oni ti povedia, oni chcú pracovnú zmluvu, tak si v mŕtvej zóne, hej, lebo si nemôžeš vybaviť účet a tak ďalej. Teraz už je to inak, hej, ale to sa bavíme, ako to bolo predtým. A potom samozrejme Paraguaj, vybavovanie všetkých vecí okolo, ktorým sa možno ešte dostaneme, lebo som tam riešil nejaké veci ohľadom presťahovania sa a takisto Egypt, kde som pobudol strašne veľký čas. Takže to sú krajiny, ktoré za mňa úplne najviac rezonovali potom, jak som odišiel zo Slovenska celkovo. Divím se, že zmiňuješ ten Egypt, protože jako vím, že je to poměrně levná krajina a že tam lidi jezdí, protože je to levnější, ale z pohledu digitálního nomáda jsem slyšel, jakoby, že ta infrastruktura tam není. Že internet je pomalej, často jako mají lidi problém nahrát vůbec fotky na Instagram, na tož tam nějak pracovat. Dneska asi už můžou používat Starlink a takovýhle technologie, ale dřív... Starlink ešte v Egypte tuším nie je spálený. Ještě není, pořád, no. Aspoň keď som pozeral pred 2 rokmi, tak nebol, že bol v štádiu posudzovania. Takže z tohohle pohledu to podle mě není úplně ideální lokalita, kde pracovat jako digitální Ono nomád. záleží. Čo mne vyhovovalo na Egypte, že si v podstate 4 hodiny letu z Prahy, hej, alebo z Viedne, čo je super. Ďalšia vec, ako hovoríš, bolo tam lacno. Nehovorím, že je tam lacno, lebo toto je vec, ktorá podľa mňa už posledné 2-3 roky neplatí vôbec. Ale tá infraštruktúra a celkovo ten internet, máš tam viacerých mobilných operátorov, hej? A ty keď vieš, že si v nejakej budove a spolieha sa na Wi-Fi tej budovy, to neexistuje. Ale jakmile ty si vieš kúpiť internetovú SIM kartu, tak veľa ľuďom nevyhovuje, že platíš za gigabajt, že nemáš neobmedzené dáta. A teraz záleží, áno, pokiaľ potrebuješ uploadovať a strihať videá, máš dve možnosti. Prvá, bude to pre teba dosť drahé, alebo ideš preč. Dokonca veľa ľudí netuší, že napríklad v Egypte ty si vieš u operátora kúpiť neobmedzené balíčky. Čo znamená, ja si kúpim nejakú kartu, platím si za každý gigabajt, alebo si zaplatím nejaký balíček, ale na to si zaplatím, stalo to nejakých 50 egyptských libier pred rokmi, čiže to bolo nejaké euro 20 alebo euro. A vlastne si mal neobmedzený YouTube. Áno, nejde to najrýchlejšie, ale zrazu ty uploaduješ video, ktoré má 2 GB a nemusíš platiť tie 2 GB. Čiže veľa ľudí podľa mňa nemá až taký úplný detail do tých služieb, čo v Egypte môže použiť.
A je tam úžasné more, morský život, akože podmorský život, keď sa ideš potápať, keď ideš niekam na výlet celodenný loďou, takisto stráva super, všetko jedno s druhým, ale musí sa naučiť, ako tam byť, povedzme, ako lokál a nie ako turista. Hej, lebo keď si tam chvíľu a každému povieš, že si došiel na dovolenku, tak ťa to vidie viac ako Európa, podľa mňa, už v tejto dobe. Ty tam stáhnou z kůže, ne? Takisto vieš, akože je veľký rozdiel, keď ty ideš v rezorte, máš reštauráciu. Ideš, dáš si tam obed. Ale ja ako človek, čo vie, ako to tam chodí, ja si objednám jedlo z lokálnej reštaurácie a to, čo mi nie v tej reštaurácii v rezorte, tak za to ja si dokážem objednať na 2 dní jedlo v lokálnej reštaurácii. A veľa ľudí zase má povedzme nejaký pojem o nejakej faraónovej pomste, alebo že Zrovna to nie je safe. jsem to chtěl zmínit, ja vidím, že jako lokální to... restaurace, faraónova nemoc. Hej, a to je zase, za mňa je to taký nejaký verejný omyl, alebo ako to povedať, neviem ako by som to povedal úplne v slovenčine, ale ty keď si v Egypte dlhšie, tak v podstate si spozoruješ, kde je ten problém. Prvý problém, čo je, keď ideš do all you can eat, all inclusive resortu a ten resort je lacný, tak pochopiteľne tam nemusí byť úplne najlepšia hygiena a jedlo a skladovanie a tak. Druhý problém je, väčšina turistov chodí do Egypta v letnej sezóne, kedy je to brutálne, hej. Čiže ty ako človek nechceš tam byť v letnej sezóne, lebo oni nemajú klimatizované food trucky, tie kamióny, ktoré prevážajú jedlo a častokrát, čo ja viem, obchod má zavretý, hej. Takže on príde v noci, kedy je, čo ja viem, 25-28 stupňov, vyloží to tam a ráno, keď niekto dojde, tak to naskladní. Ale ty nevieš, koľko tie vajíčka boli na tom slnku od rána a takisto to ani častokrát tie reštaurácie nevedia, hej. Čiže mne sa stalo, ja som jedol, čo ja viem, rok v reštaurácii úplne v pohode a potom som behom mesiaca 2-krát mal food poisoning. A bolo to vždycky iba v lete. Ja som nemal otravu jedlom mimo letnej sezóny nikdy. Iba v letnej sezóne a to bolo na miestach, kde bežne som jedával. Takže ja si nemyslím úplne, že je to vždycky hygienou, ale ja si myslím, že je to práve tým skladovaním a častokrát tie reštaurácie tiež úplne nevedia posúdiť, že či ten dovozca alebo tam, kde to nakupujú, to skladoval dobre. Jasně. Teplo je tam celoročně, že jo? Nie. Takže My sme kurili v lednu, v januári. Hej, normálne sme museli kúpiť ohrievač, lebo mi sa to tam nedala, hej, lebo máš tam veľké škáry, napríklad vo dverách, čiže ti prefúkuje dosť. A v zime naozaj je to také, že si v tom byte, tam nemáš nikde ohrev alebo niečo, čiže aj tie steny vlastne sú chladné normálne. Niekedy v lednu v mikine úplne na kľud, málo kdo sa kúpe aj tak. Takže ja nemám problém so studenou vodou. To jsem nevěděl, protože lidi cestují do Egypta právě i zimu, možná jaro. Hej, vyhrievané bazény hľadajú dosť často práve v tých rezortoch, sú tam také. Alebo potom, keď ti navadí studenejšia voda, je to super, lebo napríklad, keď ideš na nejakú pláž v lete, tak napríklad, keď máš Veľgudne, máš Zejtuna Beach a tam napríklad máš vodu pohrudník, hej, záleží, keď je odliv, tak je nižšie, hej, Egypt a odliv a príliv ti dokáže spraviť zhruba 1,5 metra na vode, hej, čo je dosť. A keď je ako keby tá voda tak nižšie, tak je vyhriata, že normálne to máš jak výrivku, že to môže mať 40 stupňov tá voda, že to je úplne crazy. Takže za mňa akože najlepšie jar, jeseň na Egypt určite, alebo v zime fakt máš zimu a nie je to aj napríklad ideš na loď, hej, skočíš zaplávať si do mora, more je studené, potom ideš na loď a ten nárazový vietor, ktorý je studený, není ideálny. Takže akože čo sa týka nomadstva v Egypte, myslím si, že keď to tak zaobalíme, môžeš pozrieť aj videá na YouTube, lebo máme tam natočeného veľa z Hurghady aj z Káhiry. Na linku, jo, tady nahoru. Občas aj zabudám, že máme na seba kameru, jak sa bavíme. A v podstate za mňa vyskúšaj si to, či ti to bude vyhovovať ako nomadovi, hlavne budeš kúsok od Európy a rozhodne ti môžem dať aj nejaké kontakty, ktoré ti pomôžu s hocičím v Egypte, lebo máme tam za posledné roky veľké zázemie, je tam veľa aj Čechov, aj Slovákov a veľmi veľa rozhoduje v Egypte a hlavne v Hurghade, ako dlho si, ako ho tam poznáš, hej? Lebo jakmile tam budeš dlhšie, tak aj tí ľudia už poznajú tvoju tvár, vedia, že tam žiješ dlhšie a už sa ťa nesnažú obťahnuť o peniaze.
Zase keď jazdíš Uberom, tak to máš nálepku turista, hej, lebo musíš v Hurgade používať InDrive, to používajú lokálni. Vieš, a proste je tam strašne veľa takýchto akože vecí, ktoré sa dozvieš práve z toho života, keď už stráviš tej krajine ako keby dlhšie. Zatím Egypt úplně neplánuju, tady fázi mně to přijde prostě ideální. Jo, určitě. Takže jako na dovolenou by se mi to líbilo, třeba se podívat na ty pyramidy, na ty historické památky a tohleto, to mě přijde zajímavý, ale být tam digitální nomád si myslím, že není tak dobrý jako tady. Ako v posledných rokoch, a ja som upustil od Egyptu, lebo sme tam boli pravidelne, ale teraz sme radšej tu vo Vietname, lebo ten Egypt, keď si to tak porovnáš, tak máš čo je Vietnam Egypt alebo Thajsko Egypt, hej? Keď si to porovnáme. A teraz ty narážaš na takú hranicu, že vlastne áno, je to ďalej, niekto nemá rád dlhé lety, ale ten Egypt a hlavne tá Hurgada tie ceny už proste brutálne prepaluje. Čiže ten životný štýl, ako keby v tej Hurgade, v Egypte, je oveľa drahší ako napríklad v Thajsku alebo vo Vietname a ty uvažuješ, že či to za to stojí. Hej? Čo zase, pokiaľ si v Európe a chceš niečo blízko, low cost a tak za mňa super, hej? Ale zase na druhej strane, pokiaľ nemáš problémy do Thajska alebo do Vietnamu, prípadne Malajzii by som ešte porovnal, hej, neviem ako Filipíny, Bali alebo proste takto, hej, čiže Indonézia, tam som nebol zatiaľ, ale keď porovnám, čo ja viem, Egypt, Thajsko, Vietnam, tak rozhodne za mňa cost of living Thajsko a Vietnam je oveľa lepší ako ten Egypt, hej, a to je to, čo vlastne oni si spôsobili tým, ako sa správajú k turistom, tým, ako tam máš tú infláciu, tie ceny a všetko. A nepovedal by som, že v Egypte a konkrétne v Hurgade je to iba o tom, že všetko išlo hore ako benzína tak. Keď ideš do Káhiry, tak čo za mňa bol paradox, ja som si myslel, že keď pôjdem do Káhiry, že to jedlo bude akože brutál drahé. A keď to porovnám s Hurgadou, čo sme boli, tak Káhira je možno 30-40% cost of living ceny ako Hurgada, čo ma úplne že prekvapilo. Hej, a to sa bavíme akože o tých častiach, ktoré sú priamo v centre. Takže Káhira je levnější. Áno, ako Hurgada. Ale zase máš tam iné faktory, prečo to není úplne ideálne miesto na bývanie, Špína, ako smog hlavne. Smog, kvalita vzduší, Hej, ale všechno. jedlo je tam fakt akože lacnejšie a chutnejšie by som povedal. Zajímavý. Neznám nějaký jiný nomády, který by právě cestovali v Africe. Vím, že je populární Cape Town v Africe, ale jinak jsem úplně neslyšel, že by lidi nomádili právě tady v této destinaci. To je to, že máš tu pri Európe niečo, čo bolo lacnejšie. Hovorím, neviem ako teraz, ja som v Egypte nebol asi rok, dva, hej? A už pred rokom, dva už to bolo tak na hrane celkovo, ako čo sa týka ceny za služby a ceny za práve ten cost of living. Nerátam úplne nájom alebo proste niečo, že si prenajmeš alebo bývaš vo svojom, hej, lebo ja mám troška inú situáciu ako ostatní. Ale rátam práve to, čo ťa vidie internet, to, čo ťa vidie jedlo, to, čo ťa vidie transfer z miesta A do miesta B a hlavne, aké je to chutné, aké je to pohodlné, aké je to príjemné, hej. A práve preto sme sa rozhodli viac cestovať v Ázii, lebo keď ten Egypt už narazil u mňa na takú hranicu, kedy už v podstate nie je tá krajina až tak zaujímavá, aby som tam trávil čas za tie peniaze. Jasně. Jako alternativa může být právě třeba Gruzie, která je taky nějaký 4 hodinky od Prahy, myslím. Byl jsem tam teda jenom na dovolený, ne jako nomádit, ale cenově to tam vypadá pořád hodně přijatelně a i přesto, že ceny se tam zvýšily na základě migrace díky válce na Ukrajině, tak pořád si tam člověk může v Batumi pronajmout apartmán za 7 000 na měsíc. Za 11-12 třeba v Tbilisi. Mimo sezónu, jo, ale to je pořád jako krásný a podle mě i levnější než v Thajsku. Ja o Gruzínsku sa vyjadrovať na kameru úplne nechcem, mám nejaké ako veci, ktoré vidím behind the stories, hej, ako za oponou Gruzínska, ale čo je fakt, čo sa mi na Gruzínsku veľmi páči, je to, že tam môžeš dostať vlastne víza, non-víza stay na celý rok, hej, na 365 dní, čo ti neponúka žiadna iná krajina na svete, to je ako zaujímavá vec. A majú úžasnú Sýrii a proste kuchyňa okolo a tak ďalej, takže to hej. Dobre. Čo máme ďalej, lebo sme sa zakecali o Egypte. Tak ty jsi zmínil, že jsi byl v Paraguaji. Je proto nějaký konkrétní důvod, nebo co jsi tam dělal? Já jako vím samozřejmě, ale schválně řekni lidem.
Ako by som to definoval? Máš veľký rozdiel medzi momentálnou politikou v Európskej únii a zdaňovaním, či už na Slovensku alebo v Čechách, hej? A veľký rozdiel medzi Latinskou Amerikou, Afrikou a Áziou, hej? A ty si ako človek, ktorý už keď narazíš na nejaký ten bod tvojich zárobkov, tak dokiaľ máš nejaké, povedzme, menšie sumy a dáva ti nejakým spôsobom zmysel to, čo dostáva za to, že platíš dane v nejakej krajine, tak si v tej krajine platíš dane, si v pohode. Hej? Potom narazíš práve na také ako piliere, ktoré ti môžu byť morálne nepríjemné, hej? Ako napríklad, keď odovzdávaš veľmi vysoké percento svojich príjmov a nedostávaš za to niečo, čo by si očakával za tie peniaze. Hej? To znamená, že môže to byť napríklad nedostatočná bezpečnosť v krajine, môže to byť povedzme vysoká korupcia, hej, ktorú vidíš medializovanú v danej krajine. Môže to byť stav ciest napríklad, alebo dopravy, alebo proste viacero dôvodov, ktoré vlastne by mali byť financované z týchto daní. A teraz je otázka, či sú alebo nie, v takej miere, aby ty si bol v pohode s tým, že odozdávaš, čo viem, také percento svojho platu. A povedzme, že ono to robí veľa, keď si zoberieš, čo viem, super hrubú mzdu, čo dostávajú zamestnanci a potom ten čistý príjem. Potom zoberieš ten čistý príjem a dá si ho na bankový účet, hej? Mm-hmm. Ty ideš do obchodu, zaplatíš kartou, tá banka si zoberie nejaké percento z toho, že platíš to kartou a vlastne ty zaplatíš za potravinu, kde máš ďalšiu daň, ktorá ide štátu. Čiže ty si DPHčko. Hej, kde si vlastne zdaňovaný a na konci vlastne roka ty podávaš daňové priznanie, kde zase z toho sa ti vymeriava ďalšia daň, hej. Čiže ty v podstate, keď si prerátáš, koľko tej dane zaplatíš celoročne, tak ty musíš byť OK, ja mám rád túto krajinu, ja som spokojný s tým, čo tá krajina mi dáva a to je jeden taký faktor, hej, čiže daňové zaťaženie. Druhý faktor, ktorý je v podstate súvisí s tým prvým. Musíš byť OK, že toľko miniaš za život v tej krajine. A teraz je veľký, podľa mňa aj pre divákov, aj pre teba, môže byť veľký rozdiel, že či zarábaš mesačne povedzme 2000 eur alebo 1000 eur, lebo 1000 eur zaplatíš na dani, alebo zarábaš mesačne 5000 eur a čo ja viem, získava z toho iba 2000 alebo 1000 eur, hej? Je to veľmi veľký rozdiel pre tvoj životný štýl, pre tvoje zdravie, lebo odráža sa na tom vlastne, aké potraviny kupuješ, aké konzumuješ, lebo taktiež keď ideš do obchodu, tak záleží, aké zloženie majú tie potraviny a aká je ich cena. Hej, čo zase v závislosti od svojho platu si môžeš dopriať, hej? Čo sa odzrkadľuje priamo na tvoje zdravie, voľný čas, či môžeš ísť niekam von si sadnúť, či môžeš s rodinou tráviť čas, s priateľmi, či môžeš cestovať do zahraničia. Proste ako ten tvoj príjem odzrkadľuje celý tvoj životný štýl. A teraz je otázka, že či vlastne ty si OK platiť za to, že ty si v tej krajine, čo ja viem, 1000, 2000, 3000 alebo inú sumu, aká je tvoja situácia, lebo každý platí iné dane. Jasné, jasné. A Paraguaj má tú výhodu, že má teritoriálnu taxáciu, a nie v momentálnej dobe už troška áno, ale v tej dobe, keď ja sa presúval do Paraguaja, tak nebolo úplne finančne náročné a nebolo úplne ako keby ťažké tam získať trvalú rezidenciu, prihlásiť sa na daňový úrad a platiť dane v Paraguaji. Hej? Mm-hmm. Čo znamená, že keď si zoberieš, že teraz by si mohol zdvojnásobiť svoj príjem len tým, že sa presťahuješ. Tak myslím si, že veľmi veľa ľudí by to spravilo, lebo by to riešilo veľa ich problémov, ktoré majú s nedostatkom financií. Alebo s voľným časom, alebo so zdravím. Hej, lebo všetko máš prepojené medzi sebou. Takže potom ďalšia vec je samozrejme rodina, či sa s nimi vieš stretávať, či ich vieš niekam presunúť a tak ďalej. Čiže v podstate ten hlavný faktor, prečo ja som išiel do Paraguaja, bolo daňové zaťaženie a regulácie v Európe, s ktorými morálne úplne nesúhlasím a prídu mi nefér voči občanom. A príde mi oveľa viac fér a oveľa viac príjemné napríklad to, že platím menej za zdravotné poistenie, ako som platil v Čechách a mám súkromné kliniky na celom svete. To je prvá vec. Druhá vec, príde mi oveľa viac fér, keď ja som v nejakej krajine a zaplatím, čo ja viem,
turistickú daň za to, že ma niekto ubytuje, alebo zaplatím daň za to, že tu si kúpim povedzme nejaký kokos, alebo v obchode si niečo kúpim, že proste tie dane sa vyberajú z toho, kde som a kde tie služby používam. Namiesto toho, že tie dane sa vyberajú preto, lebo tam mám pás alebo občiansky preukaz, teda, že tam mám národnosť alebo trvalý pobyt, hej? Jasně. Můj pohled je takovej, že asi nebudu soudit, protože musí se najít ten správný balans. Sám vím, že čerpám státní peníze, ať už to, že mám třeba zadarmo vzdělání a další věci. Takže to jakoby neodsuzuju ty daně, ale samozřejmě jakoby musí to být rozumně nastavený a třeba nejsem příznivcem progresivní daně. Podle mého názoru vyděláváš víc, tak to procento, co platíš, už je vlastně v absolutních částkách víc, než to, co platí, že jo, člověk s menším ziskem. Ale to, že bys měl platit ještě vyšší procento za to, že vyděláváš víc, to už je třeba za mě jako... Ono, asi je dosť rozdiel, ako to majú nastavené tie štáty, lebo napríklad takto máš Thajsku, hej, a väčšina Thajcov ti neplatí dane, lebo sa nedostanú po ten prvý ako keby pilier, kedy zaplatíš tých 5%. Takisto v Paraguaji tí ľudia, ktorí majú svoj lokálny príjem, tak síce áno, majú platiť tuším nejakých 10%, to je, alebo okolo, neviem, úplne klamal by som, treba si to dohľadať, lebo samozrejme môže to byť iné. Ale viem, že tam je okolo 10% daň, ale tí Paraguajci všade, kde idú do obchodu, dajú IDčko zo svojej cedule, čo je niečo ako občiansky preukaz, a vlastne všetko sa im strháva. To znamená, že oni sú zdaňovaní až po tom, čo zaplatia úplne všetko. Či už nájom, bývanie, či už si kúpia potraviny. Proste iba tie peniaze, ktoré si naozaj dajú bokom, tie sú zdanené. Takže to je napríklad tiež taká zaujímavá myšlienka, hej? Ale je důležitý zmínit, že s tím se taky pojí další věci, které nejsou už tak pozitivní, například to, že ty, abys mohl být daňový rezident v Paraguaji, a nebyl třeba daňový rezident tady ve Vietnamu nebo v Thajsku, tak ty nikde nesmíš zůstat více jak půl roku. Takže jsi vlastně nucený se neustále stěhovat, což je možná věc, kterou některý lidi nejsou ochotní dělat. Ono to záleží na viacerých veciach. Ty by si nemal mať stredisko záujmu v nejakej krajine. To znamená, že nemal by si tam mať všetky bankové účty, telefónne čísla, nemal by si tam mať trvalý pobyt, občianstvo, hej. Čo ti dokáže prebiť aj to pravidlo. Potom máš veci ako zabránenie dvojitého zdanenia a podobne. Ono je to, ako hovorím, veľmi veľký ako keby balík vecí, ktoré riešiš. Ale keď to chceš brať úplne najjednoduchšie, tak áno, nemal by si stráviť viac ako 183 dní za posledných 365 dní v nejakej krajine a ráta sa ti každá započatá sekunda v tej krajine. Hej? To znamená, že aj keď prestupuješ v rámci letu medzi krajinami, čiže ty môžeš v rámci jedného kalendárneho dňa byť aj v 5 krajinách, hej? Keď ideš autom, čo ja viem, do Chorvátska, hej, niekde z Polska alebo proste takto. Ale potom sú ešte krajiny, ktoré to posudzujú inak, hej, že niektoré krajiny, nespomeniem si teraz na krajinu, ale niektorá krajina ťa považuje za daňového rezidenta, pokiaľ tam zostaneš 4 mesiace, hej. A potom zase áno, môžeš, ale buď daníš iba na tom mieste, kde si prekročil ten čas, alebo daníš na obidvoch miestach, hej. Čiže akože prakticky môžeš, ale tie daňové benefity ti potom môžu unikať. Jo. Takhle to může znít jako zajímavě, že prostě někdo si řekne wow, on daní 0. Je důležité si uvědomit, že to může dělat nejspíš jenom člověk, kdo je jakoby podnikatel nebo kdo pracuje sám na sebe. Pochybuju, že byste mohli být jako zaměstnanec a zároveň mít občanství v Paraguaji a pracovat v Česku nebo něco podobného. To už je podle mě jako velká komplikace. Pro digitálního nomáda asi fajn, ale pro jiný lidi by bylo docela nepříjemný se podle mě takhle furt někde stěhovat nebo jakoby mít minimálně 2 až 3 domovy. Ono zase, naša situácia je dosť špecifická, hej. Samozrejme, sú aj rodiny a sú aj ľudia, ktorí takto bežne existujú. Väčšina z nich si zvolí potom dlhoročne ako keby byť v Paraguaji alebo v pohraničných oblastiach, hej, lebo napríklad ty vieš žiť v pohraničnej oblasti a vlastne máš 2 mestá v 2 štátoch, kúsok od seba, takže tie sociálne bubliny a tak ďalej sú stále v pohode, lebo tí ľudia sa presúvajú medzi tými miestami absolútne bez problémov. Asi záleží, hej, potom kebyže chceš zostať v
v inej krajine, tak asi úplne ten trvalý pobyt a daňová rezidencia v Paraguaji a stredisko záujmov hlavne v Paraguaji nie je úplne ideálna vec pre teba, ale vytvorenie nejakej firmy v nejakom daňovom ráji, vieš, a odtiaľ si, čo ja viem, nazdieľať nejak tie príjmy a tak, že v podstate nemôžeš jednu špecifickú situáciu definovať pre každého. Každý človek je iný a že naozaj toto riešenie, čo Paraguay momentálne ponúka, si myslím, že je ideálne pre investorov, je ideálne pre remote workerov, ktorí práve nemajú problém s tým byť, čo ja viem, som 5 mesiacov v jednej krajine, mesiac doma na Slovensku, 5 mesiacov v druhej krajine, mesiac doma na Slovensku. Hej, že to je asi ten najčastejší koncept, alebo potom si zvolíš nejaké dve krajiny v pohraničnej oblasti, napríklad môžeš byť, tuším, v Thajsku na Kolipe a odtiaľ si môžeš zobrať loď na Langavi do Malajzie. Že zvolí si ako... Nebo v Bratislave a ve Vídni. Príklad, áno. Což je ako docela teoreticky áno, ale zase by si mal myslieť na to, že to stredisko tvojich záujmov by malo byť v Paraguaji a nie v Európe a nie v tvojich domovských štátoch alebo celkovo na jednom štáte, hej. Lebo pokiaľ ty bývaš na Slovensku, máš na Slovensku dom, byt a do toho máš slovenský bankový účet, do toho máš slovenské telefónne číslo, hej, a tak ďalej, tak to už je troška sporné, že či už si vlastne si nezariadil tú rezidenciu na to, aby si sa vykešoval, čo vlastne to je niečo, čo zastáva termín tzv. Flag theory. Hej, že ty máš v každom štáte na tejto planéte niečo, čo by sa dalo považovať za stredisko tvojich záujmov. Tým pádom nemáš v jednej krajine všetky tieto veci, ale napríklad v jednej krajine máš telefónne číslo, v ďalšej bankovej účet, v ďalšej krajine máš občianstvo, v ďalšej trvalý pobyt. Hej, a v ďalšej nejakej investície ako nehnuteľnosti a tak. Takže tým pádom, aj keď sa niečo, povedzme, posera v krajine, hej, že videli sme, ako dopadla Ukrajina, asi Irán by som úplne nespomínal teraz, lebo skôr tá Ukrajina je bližšie Európe a veci, čo sa tam dejú, ale myslím si, že kebyže máš celý svoj majetok, všetky bankové účty, telefónne čísla a celé to stredisko záujmu na Ukrajine, tak si veľmi nešťastný a po tom, čo sa stalo. Zase na druhej strane, kebyže to rozložíš do viacerých štátoch, tak áno, troška by si utrpel na nejakom to portfóliu, ale zase ako človek by si sa vedel presunúť a využívať tie svoje majetky a tie svoje služby hoci kde vo svete. Jasný. Podle mě je to zajímavý pohled, ale jak jsi říkal, je to prostě individuální a vyplatí se to asi člověku, který vydělává nějaký vyšší částky, protože to vyžaduje hodně byrokracie a musíš třeba například jezdit do té Paraguaje. Každé 3 roky sa tam musíš ukázať a tuším, teraz najnovšia legislatíva pre pobyty vybavené po určitom termíne sú každé 2 roky. Takže další komplikace, která prostě taky to něco stojí. Výlet do Paraguaje, je to na jiný kontinent, tam zpátky. Ono v podstate, tá základná logika je to, že mal by si byť flexibilný, mal by si to chcieť, mal by si mať život, ktorý ti to umožňuje, že nemalo by ti nič ako keby v tom brániť. A hlavne celý ten koncept, čo vyriešiš v tom Paraguaji, by mal mať návratnosť pre teba rok až 2. Hej, to znamená, že ja to teraz zaplatím, príklad, nebudem platiť dane tam v tom štáte, ale presuniem si to všetko, rok 2, mám to naspäť, som v pohode. Keď sa niečo pokašle v Paraguaji, keď sa niečo zmení, som schopný to presťahovať zase inám a tak ďalej. A ono, jak som povedal, tak ako máš rôzne životné situácie, tak si myslím, že aj keď publikuješ podobné video, podobný rozhovor, bude strašný hejt a veľa ľudí, nenávistné komentáre a potom bude veľa ľudí, ktorí to bude chápať a tak. Hej, že ono, zistil som po čase, ako každý, kto používa sociálne siete, vždy najviac ľudí bude tých, čo si bude strašne ako myslieť, že tá jeho sociálna bublina je to, čo je na celom svete a že takto je správne a takto má byť a bude sa do smrti hádať a potom bude nejaká skupina tých ľudí, čo majú možno podobnú situáciu alebo podobné uvažovanie a tí budú práve tí, čo budú konverzovať na podobný topik. Zrovna jsem o tom přemýšlel, jako kdybys mi četl myšlenky, právě jsem si říkal, jestli lidi nebudou trošku ostrý v komentářích. Ty máš svůj YouTube kanál, takže jsi asi zvyklý oproti lidem, kteří by takhle třeba vystoupili na internetu poprvé a najednou by dostali sekec mazec. Ja si myslím, že hlavne je rozdiel, ako sa pozeráš na tie komentáre a ľudí, lebo v podstate za ten čas ja som si vybudoval veľmi úzkú skupinu ľudí okolo mňa, ktorí ma poznajú osobne, ktorí vedia, kto som, čo som a tak ďalej. Samozrejme na tom internete nájdeš veľa ľudí, ktorí majú nejakú životnú situáciu a nie sú s ňou vnútorne spokojní. A teraz to najľahšie, čo ten človek môže spraviť, tak si uvedomiť, a ja som vlastne dobre,
a toto je zle a napísať to verejne. A tomu človeku tak odľahne, lebo proste sa utvrdil, že on je na tom lepšie a má taký dobrý pocit. Mne príde, že to je taká prirodzená ľudská natúra a veľa ľudí nevie pracovať so svojimi emóciami dostatočne. A potom sú ešte ľudia, ktorí napríklad dovedú toto štádiu k tomu, že ťa začnú sledovať, že začnú o tebe písať všelijaké nonsensy na internete, že musíš riešiť problémy s políciou a so súdmi práve preto, lebo je niekto psychicky nevyrovnaný a snaží sa ti spôsobiť nejaký problém, hej? A toto sú všetko situácie, ktoré ja už som zažil. A za mňa, jak sme sa už bavili o tom cestovaní na začiatku, tak to je podľa mňa najlepšia vec, čo sa ťa naučí cestovanie, že ľudia žijú úplne iné životy, majú úplne iné predstavy o živote, o tom, čo je správne, čo je nesprávne, o tom, čo je ideálne, čo je úplne zlé a hlavne o tom aj ako komunikovať a vyjadrovať sa, hej. Takže preto iba taký dodatok, že aj keď pre niekoho tieto veci môžu vyznieť úplne šialene, tak pre niekoho môžu byť úplne normálne a zase naopak, hej, že verím, že tie reakcie na video k tomu patria. Ale co to tam napíšete, já to beru jako engagement, to video se bude nabízet akorát více lidem, takže go for it. Kamera stále běží a my pokračujeme dále, takže s tou daňovou rezidencí se vlastně pojí tvůj příjem. Mohl bys teda říct, čím se vlastně živíš a kde bereš peníze? V podstate áno. Môj hlavný príjem je v rámci tradingu a tradingových robotov. Jak som spomínal, začal som s nejakou automatizáciou a nechcel som predávať ľuďom niečo a komunikovať s ľuďmi a proste tieto veci. Aj keď občas sa tomu nevyhneš, ale proste jediná vec na tomto svete, ja neviem, keď niekomu niečo napadne, v kľude môže napísať do komentárov, lebo fakt by ma to zaujímalo a fakt hľadám takéto zdroje príjmov, tak jedna z takých vecí je affiliate marketing. Kde v podstate ty propaguješ služby, s ktorými si stotožnený, ktorým veríš a ktorí ti dávajú dobrú províziu za to, že ich odporúčiš cez nejaký unikátny odkaz. Môžeš vytvárať rôzne recenzie na blogy, rôzne tutoriály, hej, nemusíš to ani vytvárať ty, v dnešnej dobe dokážeš prepojiť AI s nejakým blogom a napísať si skript, že vlastne ti generuje články, ktoré má nejaké mantinely samozrejme nastavené. Já ti jenom do toho skočím, vysvětlím pro ty, kdo neví, affiliate marketing je to, když máte vlastní unikátní odkazy, ať už na e-shopy, na nějaký kurzy, prostě na cokoliv, co se prodává na internetu a pokud si někdo přes váš link třeba pod vaším videem nakoupí ten daný produkt, tak to máte, já nevím, pár procent. Hej. A dobře se to škáluje, protože pokud vaše video sleduje 100 000 lidí a dáte tam link a desítky tisíc toho si něco nakoupej, tak halíře dělají talíře. To je niečo, s čím som práve začínal, keď som začínal cestovať, rôzne letenkové spolupráce, rôzne pobyty, vieš, cestovné kancelárie, ktoré v tej dobe som ešte používal, cez ktoré som letel na výhodné last minute. Tak som vždycky letel, spravil nejaký článok, prelinkoval to. A som sa dostal k tej robotickej sfére a v podstate tým, že som vlastne chcel automatizovať niečo viac a chcel som sa venovať nejakým ďalším veciam, tak som začal s tradingom. A zase všeobecne, či trading, vidíš Dubaj, vidíš Lambo, vidíš neobmedzené peniaze, hej, samozrejme najväčší bullshit, čo existuje online. A je to veľmi pomalá a náročná cesta, kedy ty ani není problém mať dobrú stratégiu, hej, to je ako najmenej internet, máš plný dobrých stratégií, ktoré fungujú, ale tá hlava, tie emócie, hej, že v podstate ty nedokážeš tú stratégiu vyexekuovať, teda vykonať dobrý čas za rovnakých podmienok. To znamená, aj keď tú stratégiu zobereš, porovnáva s minulým obdobím, tak častokrát tam máš nejakú nejasnosť, hej. A toto je vec, ktorú zase z tej automatizácie a z toho technického pozadia, ktoré som mal predtým pre vývoj rôznych firiem, automatizačných softverov, som sa snažil uplatniť na tom tradingu, lebo potom už obmedzíš tie emócie, máš fixne, otváraš pozície v rovnaký čas za rovnakých podmienok, fixne ich zatváraš, to znamená, nemáš tam zoberiem tento obchod, posuniem si toto a tak ďalej, nie, všetko máš fixne. A ty cez program ty to vieš backtestovať, teda vieš to odtestovať spätne, čo je super vec, lebo nemáš tam zase ten omyl toho človeka, ktorý si to prispôsobí podľa seba. No a vlastne to je vec, ktorá ma momentálne živí. Vyvíjam trading robotov,
s tým, že predtým sme bežali nejaké veci na krypte, teraz sa presúvame postupne posledné roky na Forex, lebo existujú tzv. Firmy alebo investičné firmy, kedy ty vlastne si zaplatíš nejaký účet u nejakej firmy a vzhľadom na to, že 99% traderov spáli ten účet, tak oni majú peniaze zadarmo. Lenže, pokiaľ ty vieš tradovať, pokiaľ vieš obchodovať dlhodobo úspešne, tak ty vyberáš z tej firmy peniaze, alebo oni ti dávajú tzv. Profit split, čiže dávajú ti peniaze z toho, čo ty zarobíš. A to vieš jednak tých robotov alebo tie tradingové stratégie vieš na svojich peniazoch, vieš ich ísť u týchto profiriem, alebo potom máš niečo medzi, čo sú tzv. Investičné firmy. Hej, že platíš si u nich, čo je mesačne nejaký účet, oni vidia, či máš dobré výsledky alebo zlé a na základe toho ti alokujú kapitál, na základe toho máš nejaký profit split. Čiže v podstate toto je to, čo ti potom dovoluje aj cestovať, alebo presúvať sa, alebo mať flexibilnú pracovnú dobu, lebo máš dve možnosti. Prvá je, že všetko nastavíš, vyhovuje ti to tak a nechávaš to bežať, až kým to proste nebude OK podľa teba. A to je tá vec, kedy dokážeš existovať. Ale potom máš druhú vec, ktorá je za mňa lepšia, lebo ja mám rád kreatívnu prácu, ako som spomenul, mimo ľudí väčšinou. Takže ja nemám problém sa zahrabať do tých kódov, skúšať si aj teraz momentálne veci s umelou inteligenciou a snažiť sa vyvíjať nové stratégie, vytvárať nové servery, nové účty, nové stratégie, dávať ich tam a tým pádom ty dokážeš škálovať svoj príjem, lebo tvojím cieľom je samozrejme zarobiť čo najviac s čo najmenším rizikom. Hej? A teraz keď sa bavíme o tom, tak ty môžeš, tých stratégií je veľa a ako sme povedali, ten risk management je to, čo väčšina ľuďom chýba. A ty máš teraz vlastne neobmedzené možnosti kombinácií, stratégií, ktoré vieš backtestovať a s ktorými sa vieš hrať, aj keď máš nejaké ako keby vodítka. Ale celkově trading je jako velmi rizikový. Jasné. A většina lidí, přes 90% lidí na tom prodělá peníze. Hej, väčšina ľudí je podľa mňa strašne nenasytná. Teď tady byly nějaký technické problémy, utlo se to uprostřed věty, ale končili jsme tím, že vlastně většina lidí na tom tradingu prodělá. Hej, a už si nespomínam, čo som hovoril, lebo to bolo dialog ďalších asi 10-15 minút, takže ja vám pokúsim sa to asi zhodnotiť, hej, že povedal by som, že najväčší problém je, že veľa ľudí sa spolieha na slovo druhého alebo slovo AI, hej, to znamená, že vlastne ty keď investuješ svoje prostriedky, ty by si mal byť schopný ísť za človekom, vidieť nejakú históriu, nejaký track record a vedieť, že sa tým človek nejako živí. Nemal by si, keď investuješ, ísť za random youtuberom, ktorý proste sa živí contentom videí, nemal by si úplne ísť za investičným poradcom, ktorý od rána do večera sedí v kancelárii a nič okrem toho nerobí, ale má províziu z tvojich investícií. Nemal by si ísť za bankérom, čo je zamestnaný, aby v tej banke sedel od rána do večera a radil ľuďom, ako investovať. Hej, mal by si ísť za človekom, ktorý investuje, ktorý sa tým živí, u ktorého si vieš pozrieť ten životný štýl a tie výsledky. A prirovnával som to hlavne k tomu fitku a k vodičaku, hej. Ty nemôžeš ísť teraz a kamarát ti povie, nepotrebuješ vodičak na to, aby si jazdil v aute a ísť na diaľnicu s tým. Pravdepodobne sa vybúraš. To sa stane aj v tých financiách. Ty keď teraz ako človek začneš investovať na základe človeka, ktorý je platený za to, aby ti povedal nejakú globálnu poučku alebo proste jeho životný štýl sa odvíja od provízie toho, čo ty investuješ, tak to nie je o investovaní, ale je to predajca, nie je to investor. Takisto aj v tom fitku. Dva typy ľudí, hej, uvidíš niekoho v rohu s nadváhou, laduje sa McDonald a má tričko tréner a potom uvidíš typka, čo tam cvičí, ktorý je fakt nabuchaný, perfektné telo, hej, a proste za kým pôjde si poradu, ako vybudovať svoje svalstvo. A to je to, že veľa ľudí to rieši, keď ide sadnúť do auta alebo na motorku. Veľa ľudí to rieši v rámci fitka alebo niečoho, ale skoro nikto nerieši túto časť v rámci financií. Ľudia sa nezamýšľajú, ako vznikajú peniaze, čo je to inflácia, ako funguje finančný systém, ako funguje Národná banka. Hej, to znamená, ja keď chcem mať peniaze a chcem ich investovať správne, ja sa musím zaujímať o to, ako peniaze vznikajú, ako sa odvíja cena produktov, ako sa odvíja cenotvorba všetkého. Musím sa zamysľať nad tým, že človeka, ktorého sa pýtam o radu, alebo človek, ktorý investuje, aké má výsledky, hej, ako žije svoj život. Či je to naozaj človek, čo dostáva fixný mesačný plat a sedí v kancelárii od rána do večera,
alebo je to človek, ktorý má tú časovú slobodu, ktorú chce, môže si robiť kedy chce, čo chce, ako chce, aj keď tam má nejakú, čo ja viem, zložku, že rieši niečo iné, ale hlavne aké má výsledky a aká tretia strana vie preukázať tie výsledky, že to nie je jeho excelovská tabulka, ale že je to nejaký nezávislý systém, ktorý ti napríklad overuje, že či tie investície sú správne, že sú reálne na tom účte, že to nie je demo účet, vieš, a takéto veci. Je to tak, jako dneska je internet plný prostě podvodníků nebo lidí, co se tváří, že něco mají. Tak já bych se zase vrátil k tomu tématu digitálního nomádství a ty jsi žil v Pattaje, což je velice podobné město Da Nangu. Je to taky město takhle, co má pláž, jsou tam výškové budovy, velikostí, asi i populací bych to mohl nějak srovnat. Tak schválně dokázal bych říct věci, kterýma se Pattaja a Da Nang liší, například co ti tady chybí a v Pattaje máš a naopak. Ja by som asi išiel úplne od začiatku, vlastne keď zvažuješ život v Pattaji alebo v Da Nangu, hej. A v prvom rade, samozrejme financie a legislatíva bude veľký topik, ale v prvom rade musí si ujasniť, čo je pre teba podstatnejšie na začiatok, či je to západná kuchyňa alebo azijská kuchyňa. To robí veľmi veľký rozdiel, lebo podľa mňa v Thajsku západná kuchyňa je oveľa drahšia ako v Da Nangu, hej. Ďalšia vec, musí si ujasniť, ako chceš bývať. Či chceš v rámci ubytovania okrem bytu mať bazén, saunu a prípadne fitko. Alebo či si ochotný si zaplatiť viac, že je to mimo. Hej? Lebo pokiaľ chceš mať toto v ubytovaní, Pattaya je pre teba ideálnejšia, ale pokiaľ tieto veci nevyužívaš, tak Da Nang dokáže byť príjemnejší. Čiže keď začneš prvá vec, čo riešiť, víza a pobyt. Podľa mňa Vietnam má oveľa lepšiu visa policy ako Thajsko. Je to z toho dôvodu, že vlastne neviem ako ty ako držiteľ českého pasu, ale ja ako slovenský držiteľ pasu, asi je to podobné, môžem sem ísť na 45 dní bez víz, alebo potom na 90 dní za to, že vyplním úplne malinký formulár online, čo je super. Kebyže idem do Thajska, tak môžem ísť na 60 dní, potom musím ísť na imigračné, riešiť veľa vecí na imigračnom na to, aby som dostal ďalších 30 dní, čiže de facto 90 dní. Taky. Čo je oveľa problematickejšie, hlavne kvôli tomu, že podľa zákonov by ťa mali nahlásiť, čo veľakrát nerobia. To znamená, ty zaplatíš na tom imigračnú pokutu za toho človeka, ktorý ti prenajímal byt, inak ti tie víza nepredĺžia. Stravíš tam celý deň, niekedy sa mi stalo dokonca, že aj 2 dní. Takže jednoznačne je oveľa jednoduchšie byť vo Vietname ako v Thajsku. Ale v Thajsku můžeš mít třeba i DTV víza, který ti umožní tam být na půl roku, myslím. Áno, ale nemôžeš to porovnať s tými e-vízami tu, z toho dôvodu, že na DTV víza potrebuješ mať potvrdenie od zamestnávateľa, že pracuješ na diaľku, potrebuješ preukázať nejakých $20,000, že máš na bankovom účte v zahraničí a dokonca potrebuješ zaplatiť nejakú províziu tej kancelárii, čo to vybaví, alebo vybaviť si to sám. Hej? To znamená, že zaplatiť $25 na 3 mesiace a potom áno, môže spraviť vyzeraň a vrátiť sa naspäť. Hej? A je to úplne v pohode vo Vietname. Veľa ľudí toto nerieši, poznám to ľudí, ktorí tu žijú dlhodobo, po 3 mesiacoch takto, a že na týždeň niekam idú a tak, ale v Thajsku toto robiť nemôžeš. Hej? Slyšel jsem, že ty výzerany už se poslední dobou hodně omezují a když vidí, že máte v pasu několik razítek takhle po sobě, tak už je to jasný pattern. Vlastně i když se teďka vyplňujete digital arrival card v Thajsku, tak to nějaký AI nebo nějaký algoritmus může už detekovat, jenom že jste tam byli ten rok xkrát, takže... Hej, a ja úprimne sa nechcem vyjadrovať viac detálnejšie k thajským vízám, lebo Thajsko ako krajinu mám rád, nie úplne som nadšený z vízovej politiky a veci okolo. Každopádne nerad by som hovoril niečo zlé v rámci tohto, určite nie je takto verejne na kameru, ale keď si porovnám úplne nezávislo to, keď človek chce byť tá situácia, o ktorej sme sa bavili, toho pol roka niekde, tak určite pol roka vo Vietname je oveľa jednoduchšie ako pol roka v Thajsku. Z hľadiska finančných nákladov na víza, z hľadiska administratívy víza tak. Čiže v tomto má Vietnam podľa mňa navrch. Potom, keď už vlastne máš letenky, máš víza, máš ujasnené, ktorá z tých krajín je ti akože, respektíve ak porovnám Pattaju a Da Nang, ktoré z tých dvoch miest je ti príjemnejšie na život, hej, lebo tie si musíš, Pattaya je viac, povedzme, o kluboch,
nočnom živote a tak. Toto miesto tu je viac, povedzme, o západnej kuchyni, o káve, o proste chillovaní na pláži a takto. Aj keď toto dokážeš mať aj v Pattaji, len musíš byť mimo tej centrálnej časti. Čiže úplne to neberám ako veľký rozhodovací faktor. Čiže potom riešiš ubytovanie. Za mňa ubytovanie v okolí Pattaje je oveľa lacnejšie a oveľa lepšie ako v Danangu. Hej, tuto sa nastalo... Myslíš přímo v Pattaje, anebo v okolí? V okolí, je... myslím ako Jomtien a Wongamat. Hej, jo, ale zase... Jomtien beru jako Pattaju ještě. Hej, protože to je vlastně... No je to v podstate okolo centrálu, keď si to tak zoberieš. Není to oddělený, že byste jeli z jedné obce do druhé, je to spojený, takže... A teraz zase, keď si to porovnávaš, tak zase, áno, pokiaľ by som to porovnával správne, tak Da Nang musím porovnávať s cenami a ubytovanie v Pattaya Central, lebo je to proste highlight Vietnamu, je to proste najdrahšia lokalita podľa mňa vo Vietname. Čo úplne nemôžeš porovnať s Jomtienom a Wongamat, ale s centrálom. Takže ak to porovnáš s centrálom, tak ten Da Nang je dostupnejší finančne, ale ak to porovnáš s tým, že by si bol vo Wongamate alebo Jomtiene, čiže v okolí tej centrálnej časti, lebo ja tú centrálnu časť nemusím, tam proste kluby, nočný život a proste tomu sa ja vyhýbam. Čiže my sme väčšinou v okolitých častiach. Tak jednoznačne Jomtien alebo Wongamat, ja dokážem mať ubytovanie za rovnakú sumu, ale mám tam navyše saunu, bazén a fitko. Tu mám iba izbu. To je za mňa dosť veľký ako rozdiel. Ďalšia vec, veľakrát sa nám tu stalo v Danangu, že sme došli do ubytovania, mali sme rezerváciu mesiac alebo dva a oni nám povedali, sorry, vašu izbu nemáme a ukázali nám úplne niečo strašné. Hej. To tiež budem strihať do videí na YouTube, kde dám všetky ubytovania, lebo podľa mňa ten housing, to ubytovanie tu je veľmi problém. A je veľký rozdiel tuto byť vedľa tejto pláži a byť za riekou, kde je viac tých lokálnych ľudí, ktorí sú menej tolerantní, hej. K tomu sa môžeme dostať ako ďalší. Čiže ubytovanie za mňa má viac navrch Thajsko ako proste Taky, Danang. 100% souhlasím. Jako tady kolem té pláže je právě spousta takových jako věžáků nebo vysokých budov, ale to jsou hotely, kde se podle mě jako finančně nevyplatí bydlet dlouhodobě, protože bydlet v hotelu je prostě dražší, než si pronajmout Airbnbčko nebo nějaký krátkodobý nájem. To tady v těchto těch jakoby hezkých budovách není, ale v Pattaje je spousta těch jakoby kondomíní, nebo jak se to jmenuje, který mají jako velkou kapacitu na ubytování a mají právě ty amenities. Ďalšia vec je tu taký problém, že na Bookingu nájdeš hotely prevažne a to nemá kuchyňu a práčku, čo je pre mňa dosť dôležitá vec. A keď ideš na Airbnb, ty nájdeš veľa nových listingov, ktoré nemá referencie, lebo mali zlé referencie, zmazali to a nahodili to na novo. Hej? Takže akože je tu veľmi ťažké vyberať ubytovanie. Ďalšia vec, keď podpíšeš s niekým kontrakt tu, tak sa dostane zhruba na polovičnú tretinovú sumu ako cez Airbnb, čo je super vec, čo tiež sme si už vyskúšali. Ale musíš vedieť, že naozaj ten človek, čo ti to prenajíma, je to v pohode, že ťa nevykradne, že proste už si tam mal niekoho, kto dlhodobo tam bol a bol v pohode. Lebo napríklad v ubytovaní, čo sme teraz, tak my platíme zhruba tretinu toho, čo je na Airbnb a majú listing na Airbnb. Hej, čo je ako dosť zásadný veľký rozdiel. Myslíš, že je to kvůli tomu, že Airbnb má tak velký cut, anebo... Áno, aj to, že to ide cez viacero účtov a ďalšie veci, že Jo, takto si to zoberú v keši a kebyže vidieš moju zmluvu, tak to je tiež len tak zbuchané. Já tady taky natočím jako své ubytování, kde teď bydlím, ale rozhodně musím zmínit to, že když jsem hledal právě Airbnbčka, tak spousta z nich mělo negativní komentáře, a to i komentáře lidí, kteří si stěžovali na to, že jim tam někdo v noci vešel do jejich bytu, a že tam třeba security guard nebo něco, ale když si představím, že by mi v noci někdo vešel do mého bytu, že tam jako naklikal kód a to jsem jako neviděl tolik negativních komentářů na tajských Airbnbčkách, tam to bylo jakoby všechno víceméně dobrý. On asi záleží, lebo si zober, že táto časť je dosť známa, že sem cestujú Európania, ktorí míňajú viacej. Takže... Ale i v Hanoji jsem to viděl, když jsem hledal. Dobre, čiže máme cestu, ubytovanie. Ďalšia vec je, povedzme, nejaké zázemie a transport, hej. To znamená, že áno, v Thajsku potrebuješ medzinárodný vodičak na skuter alebo lokálnu driving license, teda vodičak. Vo Vietname elektrický skúter nepotrebuješ vodičák, čo je za mňa plus. Zase správanie ľudí na ceste je veľké minus. Za mňa je viac rizikové jazdiť na skútri tu ako napríklad v Pattaji.
Ale to už můžeš posudit skôr ty, Já jsem v Thajsku jezdil jenom v Chiang Mai na skútru a asi jeden den, takže za stolik to posoudit nemůžu a ten chaos mě přijde jako podobnej v obou, že nemůžu říct, jo, tak tohle je fakt nebezpečný a tady to je pohoda. Je to hodně podobný, že spousta lidí mi říkalo, jako ať se připravím na tu dopravu ve Vietnamu, že to bude šílený, ale tím, že jsem byl v Thajsku už, tak to bylo jako OK, možná trochu víc motorek, ale dovedu si představit, že pro někoho, kdo jako nikdy nebyl v Ázii, je to daleko větší šok, ale za mě není to tak strašný, jak jsem čekal. Ďalšia vec, keď tu jazdíš, tak majú podobný smer jazdy ako u nás v Európe, v Thajsku je to opačne. Pravda. Čiže to môže byť tiež riskantné pre turistov a veľa turistom je to osudných, hlavne na skutri. Teraz vlastne jedna taká vec, čo keď porovnám strašne Pattaju a Da Nang, čo mi strašne pili nervy a teraz momentálne tiež, je to ten chalan, čo si sem sadol a začal fajčiť. Ja nefajčím, hej, a ako v Thajsku sa mi páči, že veľa zón je nefajčiarských a prisahám, že jediný človek, čo vždycky dojde a zapalí, tak je proste turista. Vždy. A čo sa mi stalo v Thajsku a čo sa mi stalo tu. Hej, rovnaká situácia, dokonca rovnaká krajina, bol to Nemec. V Thajsku, keď máš zakázané fajčiť na pláži a ty povieš slušne, napríklad, že by nemal fajčiť, a väčšinou ti Nemec si povie, a ja som na dovolenke, budem si robiť, čo chceš. Hej, čo keď je zákaz fajčenia priamo, tak by nemal porušovať. V Thajsku majú za to pokuty a tak. A keď je voči mne vulgárny, tak ja mu poviem, OK, ty si budeš robiť čo chceš, tak počkaj chvíľu. Šiel som za roh, zavolal som z pláže všetkých sekuriťakov, rýchlo zahodil cigaretu a utekal do mora si zaplávať. Tuto, OK, čo s tým chce spraviť? Spýta sa aj niekoho a tak, čo s tým urobíme. Hej, takže akože za mňa nemám problém, keď si fajčiari fajčia v zóne, kde je to povolené a nemám problém, keď si fajčiar zapalí kde chce, ako chce, absolútne vôbec. Ale čo nenávidím a čo ma tu irituje strašne, je keď si niekto sadne vyslovene vedľa mňa, zapalí si cigaretu a fúka mi to do ksichtu. A väčšinou to bohužiaľ sú turisti a v tomto mi Thajsko a konkrétne Pattaya príde super, že na väčšine verejných priestranstvách, plážach, kaviarniach, všade má zákaz fajčenia, že ten človek musí stať a ísť si zapaliť niekam, vyslovene, kde si môže zapaliť. Tuto to nikto nerieši. Poprvé jsme byli v restauraci, že jo, a hned jsme se museli přesedávat, protože si tam někdo zapálil. A to je jedna vec a potom ďalšia vec je správanie sa lokálnych. V Thajsku väčšina ľudí, aj keď si niektorí myslia o tebe, čo si myslia, tak sa usmievajú a sú ako tak príjemný a tolerantný voči tebe. A teraz nehovorím o tej nočnej sfére, nehovorím o tom, keď niekto ide chlastať a začne sa hádať kvôli nejakej bargrove niekde a tak ďalej, to vôbec. To je mimo to. Hovorím o klasickom živote, proste normálne si na pláži, v reštaurácii a tak. A ubytovaní. Tuto mi príde, že vo Vietname ľudia nie sú až tak tolerantní voči ostatným. Stalo sa nám napríklad, sme boli ubytovaní a baba, čo tam mala asi dlhodobý prenajom, si vytiahla dvojplatničku, dala ju pred naše dvere a varila tam. Ja som otvoril dvere a vstúpil skoro do polievky. Hej. Ďalšia vec aj s tým fajčením, že napríklad sa postavili pred naše dvere, začali fajčiť a všetko nám to išlo do apartmánu. Ďalšie ubytovanie, kde som bol, tak baba si otvorila dvere do apartmánu, balkón a mal si medzi dvoma apartmánmi vlastne bol iba výťah, nejaké okno, nič a tak ďalej. A ja som došiel hore a tam bol zákaz fajčenia v tom ubytovaní. A celé to tam bolo zafajčené, celá moja izba, spoločné priestory sa neodvetrali ďalšie 3-4 dní. Hej, a v podstate... Lokální baba, nebo turistka? To bola lokálna. A príde mi, že ty lokálni, aj stane sa ti, tuto ideš po ceste a za tebou je skúter a začne na teba trubiť, aj keď má ešte 2 metre vedľa teba miesto. Alebo ideš po ceste a normálne kráčaš, hej, a pred tebou zaparkuje takto skúter, že ti zablokuje cestu. Hej, to keby niekto spravil v Európe niekomu, tak myslím, že rozkope ten skúter normálne. Jasne, ale teďka neporovnáváme Evropu, teďka jenom ale toto je to, Thajsko a nebo specificky Pattaju. Hej, alebo napríklad chodníky. Vo Vietname je bežne, že chodník je proste priestor, kto si ho uchmatne. Hej, môžeš tam parkovať skúter, môžeš tam mať, čo ja viem, rozloženú reštauráciu, hocičo. A častokrát tu musíš chodiť na ceste, namiesto toho, že chodíš na ako keby nejakom prechode. Takže zase v Thajsku mi príde, že tie sidewalky, tie chodníky sú viac priechodné, hej, a príde mi presne, že tí ľudia sú viac tolerantní alebo niečo, že niekto ti nezačne kričať pred dverami
Hej, alebo takto, napríklad ešte, keď zoberiem ďalšie ubytovanie, tak išiel som spať neskoro, lebo proste berem, že sú hluční, že mali deti. Hej, tá istá, čo si zapálila takto. Ale keď o 5. o 6. ráno začala kričať na svojho vnuka pri výťahu, čo bolo vlastne asi 1,5 m od mojich chodových dverí do apartmánu a tie dvere sú tenké. Takže ja som sa zobudil o 6. ráno na to, že ona kričí na neho. Rozospatý išiel ku dverám a ja iba som jej povedal, že haló, že nebývaš, že uvedomte si, že tu nebývate sami. Hej, nepovedal som, nekričal som, nebol som vulgárny nič a sorry. A potom som ich večer stretol a išli sme vo výťahu spolu a ja som bol taký, vieš, som bol rozospatý, že vy ste na rovného poschodí, hej, lebo vystupovali so mnou. A že, ja som vám ráno niečo hovoril, že? Ale že hej, a čo mám robiť, že on malý kričí a tak a ja pozerám na ňu, ale ja som sa nezobudil, že malý by kričal. Ja som sa zobudil, že vy ste kričali na toho malého, hej. A to je práve to, čo mi tuto vo Vietname troška vadí, je to, že tí ľudia neuvažujú, že svojím správaním ohrozujú alebo svojím správaním ovplyvňujú život niekoho iného. Hej, takže ako v Thajsku toto sa bežne nedieje, hej. A aspoň ja to bežne takto nezažívam. Čiže za mňa rozhodne, čo sa týka správania, ako keby toho okolia alebo tolerantnosti, je toto lepšie. Zase keď si v Pattaji, pokiaľ si v centrálnej časti, tak medzi 3. a 6. ťa zobudí, že ti bucha posteľ vedľa, pokiaľ si v centráli. To je dôvod, prečo ja som hovoril, že v centráli nechcem byť. Ale keď si Vongamat alebo Jomtien... nový kondomínia, ty už jsou železobeton, tam bys úplně neměl slyšet, ne? Ja neviem, lebo my sme boli v centráli iba raz na jeden mesiac, lebo som chcel vyskúšať, či to bude super mať obchodiak pod domom a tak ďalej. Ale nikdy viac, hej, lebo proste tam chodia hovada podľa mňa. Hej, a teraz nechcem nikoho uraziť alebo niečo, ale človek, čo je schopný od rána do večera každý deň chlastať a platiť si proste za určité služby v Pattaji, od rána do večera, to je človek, ktorý nie je sociálne schopný sa uchytiť. Chápem, keď to niekto spraví raz za čas, ako nejakú vypustenie paru, ale vidíš práve v Thajsku napríklad a v Pattaji tých ľudí, čo to robia deň to deň, chvália sa tým na sociálnych sieťach, myslia si, ako sú, ja neviem, nad vecou. A zase, jak sme sa bavili o tých sociálnych bublinách, pre tých ľudí to môže byť úplne normálne a sú šťastní a je to OK. Ale a to je asi malá bublina lidí, ne? Já jsem měl pocit, že většina těch lidí tam jede jako turisti prostě. Neviem, akože... si zapařit a pak odjedou. Lokálové, kdyby tam takhle pařili každý den, ne, to asi ne. Z toho, čo je zase ja mám insight, tak lokálni sa pozerajú dosť cez prsty na ľudí a aj v školách, napríklad v Pattaji máš také, že nebudeš sa učiť, tak pôjdeš na Coconut Road, hej, a budeš robiť na Walking Street a takéto veci, že akože nie je to úplne, že by lokálne tieto veci podporovali, boli nadšení, skôr je to také ako interný joke, že tí ľudia, čo tam skončili, sú tak ako... V Česku říká máma, ty se nebudeš učit, ty budeš dělat popeláře. No, tak tam... A v Thajsku říká máma, ty se nebudeš učit, ty budeš šlapat. No, takže akože, ako do tohto by som nerád zachádzal, ale proste hej, v tej centrálnej časti to nemôžem porovnať, hej, lebo to je fakt akože extrém za mňa. A ja hovorím hlavne o Jomtieni a Vongamate. To znamená, že áno, ja môžem ísť spať večer, ráno ma nezobudí niekto, alebo proste nebude mi vykrikovať za dverami, nebude mi proste fajčiť za dverami a tak. V tom myslím, že aj Pattaya Central, ale hlavne Da Nang má dosť veľké minus. Hlavne keď bývaš ešte za riekou, hej, že nie v tejto časti, čo je medzi riekou a morom, ale medzi riekou a letiskom, tak je tam viac lokálnych a býva to dosť rozdiel aj v tej, ako keby v tom zážitku z toho bývania. Čiže aj to je to, čo si človek musí uvedomiť. Som fajčiar, nefajčiar, bude mi to vadiť. Som človek, čo má rád party life, hej, chcem byť tam alebo tam. Hej, lebo Da Nang si myslím, že priťahuje viac ľudí, ktorí si vychutnajú radi dobrú kávu, reštauráciu, skočia si k vode. Pattaya si myslím, že hlavne tá centrálna časť priťahuje viac tých party ľudí, tí, čo radi pijú, vykrikujú, sú hlučnejší, žijú hlavne v noci. Ale potom si zoberieme, čo je Vongamat, Jomtien a zase to máš úplne iné, to je viac pre ten rodinný život, viac kľudu, vieš, že viac... Často i důchodci sa mi zdá, že sa tam stěhovali za levnějším životem. Hej, takže akože to je to, že toto sú už potom neporovnateľné veci. Jediné, čo môžeš porovnať, je potom cost of living, teda náklady na život. No, a jak sme povedali, to ubytovanie záleží. Airbnb a Booking, tak keď porovnáš Pattaya Central a toto je toto isté. Hej, keď porovnáš Jomtien, Vongamat a toto, tak vlastne záleží, či si na Airbnb, Bookingu alebo dohodovej zmluve.
Airbnb a Booking je povedzme o 30% drahší, povedzme. Tady? Hej. A nemáš tu práve ten bazén, nemáš tu to fitko, nemáš tu tú saunu a ti to Že ďalšie platíš veci. víc a dostaneš míň. Presne. A keď to zoberieš na dlhodobý nájom, že podpíšeš s niekým zmluvu, tak si na tom istom. V podstate akurát zase, máš iba izbu, nemáš ti ďalšie veci. Čiže celkovo mi príde, že ubytovanie v Danangu je drahšie ako v Pattaji. Keď to porovná s Centrálom, možno nie, ale keď to porovná s Wangamatom a Jomtienom, určite áno. Takže to je jedna vec, čo ti ovplyvňuje. Ďalšia vec, čo ti ovplyvňuje, či chceš prenajať skúter, auto, či máš vlastné a tak ďalej, to ty vieš, koľko platíš, alebo tak, my nemáme. Platil jsem 100 vietnamských dongů na den za skúter, což je nějakých 90 korun. To máš nejak 2,5 eura, tuším, alebo tak nejak. S tým, že vlastne taxíky sú podobné ako v Pattaji, to akože by som asi tiež nehodnotil úplne. Stravu môžeš hodnotiť. Zase záleží, chce západnú stravu, alebo lokálnu stravu, alebo azijskú stravu. Hej, povedal by som asi 3 kategórie, lebo v rámci Thajska by som povedal, že a Vietnamu lokálna strava je hruba to isté. Povedal by som, že možno tu v Danangu je lokálna strava drahšia ako v Thajsku. Hej, že, lebo my sme zase v rámci okolia tej Pattaji, ty si vieš dať, čo ja viem, Pad Thai, alebo to smažené kurča na ryži, hej, alebo Pad Krapau, čo máš bezalkové kúra, tak to všetko ťa dokáže výjsť zhruba 50-60 bátov, keď chodíš akože, vieš, kde chodiť a tak. To znamená, že to máme nejakých 40 000 vietnamských dongov. Ale tu keď si chceš dať fočko alebo niečo, tak to máš 60 000 dongov okolo a to máš zase 72 batov. Hej, čo už máš 50% plus, že ako nie je to veľký finančný Tady kolem té rozdiel. pláže všude takových 60, 70, 80, záleží jaká verze za nějaký fóčko. Ale měl jsem tady taky fóčko za 30, Čiže akože 35-40 tisíc dongů. Čiže pokiaľ sa bavíme o lokálnej strave, tak musí si ujasniť, mám radšej thajskú kuchyňu alebo vietnamskú, hej? A ďalšia vec, pokiaľ sa bavíš, že máš obidve rovnako, tak určite podľa mňa v Thajsku ušetríš viac ako tuto v Danangu, respektíve zase Wangama Jomtien, hej? V Pattaji, Bangkok je třeba daleko dražší. Bangkok, aj centrálna Pattaja je určite drahšia. Ako som hovoril, toto je veľmi ťažké porovnať, lebo v podstate mal by si to porovnávať s centrálnou Pattajou alebo možno aj s Bangkokom, nie úplne s okolitými časťami, hej, takže je to veľmi individuálne. Ale potom západná kuchyňa, veľký topik by som povedal, lebo západná kuchyňa tu v Danangu je podľa mňa o takých 30% lacnejšia, možno aj 50% ako v Danangu. Všiml jsem si třeba italský těstoviny tady na pláži byly za nějakých 110 korun. Pizzu tu kúpiš za, čo ja viem, keď úplne základnú margeritu, úplne luxusnú v Lefort reštaurácii, čo je fakt akože brutálne dobrá pizza, v Thajsku som nejedol aj na svetovej scéne, akože brutálne dobrá pizza, tak ťa vidie, ja neviem, na baty možno nejakých 250 batov, hej? A úplne v Thajsku dobrú pizzu za 250 batov nezoženieš, asi rád, keď za 400-500 batov máš nejakú dobrú pizzu. A 250 bátů, to je 150 korun, 170 možná. Takže akože zase aj burgery, tu to dáš, čo viem, za burger, fakt dobrý burger 100 000, čo máš nejakých 120 000 thajských batov. 120 thajských batov, 100 000 vietnamských dongov. 90 korun. Hej, a tým pádom, keď to zase nejako porovnáš, tak Pattaya si veľmi ťažko dá za také peniaze dobrý burger. Hej, že keď ideš na trh za 100 bátov, zoženieš mini burger, ktorý je fajn, ale normálne za ten burger zaplatíš čo jen 200-300 bátov. Hej, Mně tady to jídlo přijde levnější, ale zase jako v Pattaji jsem nejedl moc lokální jídlo. Hej, čiže západné jedlo, Danang určite lacnejšie a väčší výber, oveľa lepšie. Pre mňa, z toho, čo som tu videl a tak, samozrejme, ako hovorím, ľudia sú individuálni, každý môže mať inú skúsenosť, takže záleží, kto sem dojde, čo si odžije, čo si pozrie, hej. Lebo keď pôjdeš sem a navštívíš iné reštaurácie a má zlú skúsenosť alebo inú chuť, tak ti toto príde irelevantné. Takže to by som rád dodal. A potom lokálna kuchyňa, thajská kuchyňa mi príde lacnejšia v Thajsku ako vietnamská kuchyňa vo Vietname, ak sa bavíme teda Danang Pattaya, hej. Naopak zase thajská kuchyňa v Danangu je drahšia, hej, lebo je to iná kuchyňa a vietnamská kuchyňa v Thajsku je zase drahšia, hej, takže akože všeobecne ono záleží. Pokiaľ by som chcel jesť iba západné jedlo, teda nechcel by som azijské jedlo, ale proste by som sa chcel stravovať na západnej kuchyni a nechcel si variť, išiel by som do Danangu. Pokiaľ mám rád thajské jedlo, hej, tak by som išiel určite do Thajska.
celkovo z toho skopu, z toho celého balíku, neviem, či sme vynechali nejaký topik, ale ja by som si To byly asi ty jakoby nejzákladnější. ešte celkově- služby zubar napríklad. Zubar, tak dlouho tady nejsem, abych chodil k Napríklad zubári. dentálna hygiena ťa vyjde v Thajsku nejakých 20-30 eur v Pattaji, hej? Aha. Tu ťa vyjde 10 eur. Dosť veľký rozdiel. 10 euro dentální hygiena, no to bych si zašel. No, takže vidíš. Takže akože ono, máš veľmi veľa vecí, ktoré okuliare sme tu neriešili, akurát v Thajsku mám nejaké video, ale neviem, koľko by okuliare vyšli tu. Ale máš veľmi veľa faktorov, ktoré zohľadňuješ, Tak ale to už keď jsou to taky zoberieš, individuálnější věci, jako kdo nosí brýle, nebo... keď to zoberieš globálne, mne viac vyhovuje okolie Pattaje ako Danang, ale nemám problém striedať okolie Pattaje s Danangom, lebo ten život tu si myslím, že je finančne dostupný, dosť na úrovni. Keď to porovnám napríklad s Kuala Lumpur, s Malajziou, tak sa necítim tak dobre v Kuala Lumpur, a je to tam drahšie a necítim sa tak tam fajn ako v Danangu. Vieš, že zase aj o tom Egypte, jak sme sa bavili, tak život v Danangu je za mňa oveľa finančne dostupnejší a možno na podobnej úrovni ako v Hurghade, ale ten zážitok je tu úplne niekde inde. Mně třeba vyhovuje ten networking, že prostě jsem tady byl už v několika coworking spacech a spousta prostě software inženýrů, spousta lidí, kteří jsou podobného ražení. Takže najít si nějaký kamarády tady není tak těžký jako třeba v Pattaje, kde podle mě těch coworkingů a takových těch jako není tolik, no. Že by člověk šel do kavárny a hned tam na někoho natrefil. Tam je to spíš takový jakože hodně ten party life. Pattaya funguje inak ako Danang, podľa mňa. Tuto si otvoríš aplikáciu Nomad Table, alebo máš Nomad List, alebo niečo a máš tu veľa meetingov, kde hlavne remote workery a potom nejakí freelanceri, influenceri a tak ďalej sa snažia networkovať. Čo znamená, že otvoríš si aplikáciu, ideš na meeting, je to jednoduché, hej? A tým, Ani nepotřebuješ tu aplikaci, prostě jenom jdeš. Hej, a inak je v pohode aj zastaviť sa na ulici a pokecať s niekým, lebo väčšina ľudí, čo tu je, zahraničných, tak buď pracuje na diaľku, alebo má nejaký biznis, alebo niečo, hej? Takže sú otvorení ako keby komunikovať o tom. Čiže Pattaya funguje inak ako Danang v rámci toho networkingu. Tým, že vlastne Pattaya má také meno, ako má a takú povesť a priťahuje takých ľudí, tak ten networking tam funguje viac cez kontakty. To znamená, veľa ľudí, čo tam žije dlhodobo, z ktorých som spoznal, a nie je moc otvorená spoznávať nových ľudí, pokiaľ nemá spoločného známeho, ktorý ten meeting alebo to stretnutie ti dohodne. To znamená, že v Thajsku a konkrétne v Pattaji dosť častokrát funguje cez osobné odporúčania a zoznamovania. Keď tam dojdeš sám, tak častokrát áno, natrafíš iba na ľudí, čo ťa zavolajú na pivo, do klubu a tak. Pokiaľ ty chceš s niekým v Thajsku riešiť nejaký zahraničný biznis, čo máš, alebo chceš sa predstaviť, spolupracovať, ísť si, ja neviem, na nejaký ostrov alebo niečo, tak to sú ľudia, ktorí sa zvyčajne zoznamujú tak, že majú spoločného známeho. A je to z toho dôvodu, že hlavne v Pattaji je veľká taká komunita ľudí, ktorá dojde tam, zacykli sa s nejakou bargrou, skončí tak, že nemá peniaze, ale chce ostať v Thajsku. A samozrejme Slovák, Čech veľmi ľahko komunikuješ a tým pádom sa snaží požičaš mi peniaze, čo ti viem pomôcť, aby si mi zaplatil, kde teraz zoženiem prácu, nenecháš ma prespať u seba, vieš, a proste toto sú veci, ktoré ty sa chceš vyvarovať. Ty chceš mať okolo seba ľudí, ktorí sú nejako na úrovni, vedia nejako rozmýšľať nad budúcimi výdajmi. Hej, teraz nemyslím to, či chodia na party a proste to je každá osobná vec, hej. Ale myslím nad tým, že proste máš nejaké základné povedomie toho, že tu mám nejaké peniaze, mám nejaké úspory, mám nejaké príjmy a tu mám nejaké výdaje, hej. A neskončím na ulici, neskončím žobrať a neskončím ako keby ďalším ľuďom na krku. A to je tá vec, čo ja keď som sa rozprával hlavne so Slovakmi a Čechmi, ktoré dlhodobo žijú v Pattaji a okolí, je to, že stránia sa spoznávaniu cudzích ľudí, lebo väčšinou to skončí tak, že ten cudzí človek ich chce využívať. Ale pokiaľ je to spoločný známy, už ti prejde týmto filtrom a je tam väčšia šanca, že je to ako niečo, čo bude prospešné pre obidvoch z vás. Když jsem se bavil třeba s Danem, který taky právě žije v Pattaje, tak mi říkal, že se nebaví s tolika Čechama a Slovákama, že tam má velice úzký okruh lidí a že spousta lidí tam dělá takový divný biznis, něco, co ho prostě nezajímá. Tady je to prostě lepší na potkávání lidí, takže kdo třeba cestuje sám, ty máš manželku, takže tobě je to asi... No.
Myslím si, že už preťahujeme, takže by sme mohli ešte niečo na záver. Ťa zaujíma? Vůbec si nezmínil, kolik vlastně utratíš, ať už v Pattaje nebo v Danangu, jako z toho, co si říkal, jsem nějak pochopil, že to bude nejspíš plus minus podobný, že se to tolik neliší. Akože úplne najväčšiu sumu máš tie ubytovania, hej, čiže záleží, či si na dlhodobý kontrakt, alebo či ideš cez Airbnb. To ti dokáže spraviť rozdiel 500 € mesačne, hej, reálne na nákladov. A keď rátam, že sme dvaja, varíme si, ale chodíme, čo viem, raz denne jesť von, hej, aj na kávu, aj proste niečo, lebo stretáva sa s ľuďmi. Máme dvaja dokopy životné náklady asi nejak 1500 €, hej, $1500 možno. Čiže ono to kolíše medzi 1000-1500, záleží podľa toho, čo chceš, ale zase povedal by som, že keď si zoberieš, že nájom na dlhodobý kontrakt si vie zohnať povedzme aj za 200-300 € mesačne, stravu by som rátal 500 €, tak ty vieš reálne do tých 800 € alebo $800 byť v pohode. Lenže potom záleží. Chodíš piť? Chodíš do klubov? Chodíš, ja neviem, my sme boli teraz na virtuálnej realite tu, hej, to stalo nejaké peniaze. Ide si na Marble Mountains, proste skočí si na pizzu, hej, nemôžeš. Je veľmi ťažké porovnávať, keď za jedlo zaplatíš, čo ja viem, 60 000 vietnamských dongov a keď za jedlo zaplatíš 400 000, hej, úplne inak. Takže akože ja by som povedal, že tá budžetová varianta, keď naozaj chcem byť a čo ja viem, pracujem a idem raz za čas von a tak ďalej, tak aspoň tých 800 € na ten mesiac mať a na taký akože fajn život na osobu, alebo povedzme vo dvoch tých 1500, hej, a potom záleží, aký ten luxus chceš mať, lebo ty vieš zaplatiť aj za mesiac 5000 € za to, že tu si. Jasne, no. Od rána do večera si vonku, máš veľký prenajatý byt tuto niekde na pláži, hej, alebo proste aj v Pattaji. Takže ono, veľmi ťažko sa hovoria mesačné náklady, keď vlastne nevieš, ako ten človek žije. Ale určite napríklad fitness centra v Thajsku sú drahšie ako tu, ale zase v Thajsku ich máš v ubytovaniach, takže veľmi záleží, čo chceš, kino, hej, fitko, či chceš bývať v štúdiu, jednoizbaku, dvojizbaku, či chceš byť v centre na pláži, či chceš byť mimo, koľkokrát ješ vonku, či si varíš, kde si nakupuješ, či v lokálnom malom obchode alebo v veľkom hypermarkete, že ono je strašne veľa premenných, ale ten rozsah priemerného života by som videl niekde medzi 800 a $1300 na osobu a vo dvoch povedzme medzi 1200 a $1500 a vyššie, hej? Jo. Já jsem tady na jakoby Airbnbčko, takže mám to dražší ubytování, ale kolem těch 1500 €. Ja by som len dodal to, že 1300, já nevím, jako kolem 30 000 korun na to, ten měsíc. My za $300 mesačne teraz, tak na Airbnb by som zaplatil asi $800-900 za to. To je ten hlavný rozdiel v tých mesačných nákladoch. Čiže proste, jakmile chceš tú bezpečnosť cez ten Booking a Airbnb, musíš rátať s tým, že 500 € mesačne si priplatíš. Jasne. Takže ako, pokiaľ vieš žiť skromne, podľa mňa za $800 v Danangu sám 500, 600, 700, $800 záleží od ubytovania, si v pohode. Vo dvojici do 1000 by som povedal. To isté aj v Thajsku, v okolí Pattaje, ne v centre. Tak zase na druhej strane, pokiaľ nechceš riešiť veci naokolo, na osobu 1300 až 1800, vo dvoch 1500 až 2000, ako tá druhá osoba ti nenavýši práve ten nájom, navýši ti maximálne tú stravu a tieto veci. Tak nám se vybila baterka, ale myslím, že ten podcast je dlouhý už tak jako tak, takže to tady asi nějak utnem, zbytek dotočím na mobil a poslední, o čem jsme se bavili, byla ta cena, to jsme nějak probrali. Ještě něco, co jsme neprobrali nebo nezmínili a třeba bys chtěl říct? Ešte ja neviem, my sme medzi tým natáčali ešte ten druhý podcast, ktorý pôjde na môj YouTube kanál, takže oni sa budú doplňovať v celku. Hezky to prolinkujem všechno. Takže určite všetci by si mali pozrieť obidva tie podcasty, jak sme hovorili aj v tom mojom videu. A neviem, čo sme také vynechali, lebo sme sa bavili o strašne veľa veciach a myslím si, že dosť detálne. Porovnali sme si Danang s Pattayou kompletne, s Bangkokom dokonca ešte aj v tom Ze všech možných úhlů. Takže ja si myslím, že máme väčšinu tých vecí. Kebyže máš ešte nejakú ďalšiu otázku, čo sa chce spýtať, čo by ťa zaujímalo, máš ma tu, môžeš sa spýtať absolútne čokoľvek, čo ťa zaujíma, čo máš na jazyku. Já to asi takhle už uzavřu.
A kdyby lidi něco zajímalo, tak určitě v popisku videa budou odkazy na Instagramy a taky na tvůj YouTube, takže můžete se zeptat napřímo i vy, co vás zajímá. A já děkuju všem, kdo to dokoukal až sem. Věřím, že tohle byl dlouhý podcast a my se vidíme zase u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čau. A ešte to všetko do komentárov. My si na vás posvietime obidvaja. Majte sa krásne. Čaute.